Dneska si predstavíme tanečničku Alexandru, ktorá nám ukáže určite tanečné kreácie a možno sa niečo aj naučíme. Poďme sa pozrieť. Takže ahojte, volám sa Alexandra Kundračíková a dneska mám tu 4 šikovné 15-ročné dievčatá, ktoré naučím tanec ča-ča s názvom Chili Cha-Cha. Tancovať budeme na latino hudbu, ktorá je veľmi temperamentná, avšak naučíme sa len základy tanca, pretože chceme naučiť tancovať začiatočníčky a rovnako aj vás. Ľava, práva. Ľava, práva. Čo ťa priviedlo k tancu a kedy si začala, odkedy tancuješ? Takže moja prvá tanečná skúsenosť je ešte v škôlke, keď sme mali tanečné vystúpenie, odtedy ma to začalo baviť a odtedy mám vlastne strašne rada tanec. Chodíš aj s priateľkami na diskotéky? No momentálne nie, pretože som v maturitnom ročníku, ale inakšie veľmi rada chodím na diskotéky tiež. Aký máš cieľ, čo týka tanca? Tak určite chcela by som založiť vlastnú tanečnú školu, kde by som učila najmä dievčatá, ale rovnako chceme pripravovať aj tieto inštruktážne videá, takže aby sa mohli vlastne aj deti učiť tancovať. Aké sú tvoje skúsenosti s tancom? No takže na základnej škole sme vyhrali viacero vystúpení ako Malibu Show, kde sme vlastne tancovali s mojimi ešte 2 kamarátkami, Michalou a Žanetou. A inakšie mám ešte skúsenosť dvojmesačnej brigády na Cypre, kde sme tancovali v hoteloch a robili sme vlastne tie také tanečné vystúpenia. 3, 4, raz, 2, 3, 4, raz, 2,